ingleska mehoka, muška podato pač, get out, get out, get out, muška. Verím, že to nešlo už viac.
Ideme rozhodnúť, dobre? Takže... Obidvaja máte Red Bull odo mňa. Ček, cik. A ešte tu máme nejakú cenu, tu pred Amirom. A ideme na to. Budeme kričať Marošovi, dobre? Kto si myslí, že má vyhrať Maroš teraz? No a kto si myslí, že mal vyhrať Čučko teraz? Vážení priatelia, rozhodli ste sa tak, že vyhral Čučko! Čučko je absolútny víťaz dnešného večera, díky moc, platíš na bare všetkým Ferrari. Miro ti predáva cenu a ja myslím si, že to stojí za to, aby ste pozvali víťaza na jedno Lamborghini.